Je streda 7. október, vitajte pri najnovších správach. Delegácia Monaka je na oficiálnej návšteve Srbska. Po dôvernej schôdzke monackého kniežaťa Alberta II. A prezidenta Aleksandra Vučiča, na ktorej rokovali o zahraničnej politike Srbska a začlenení našej krajiny do Asociácie krajín pre multilateralizmus, nasledovali plenárne rozhovory medzi domácimi a delegáciou monackého kniežatstva. Sústredili sa najmä na výmenu tovaru medzi krajinami a pripomenuli, že Srbsko do Monaka vyviezlo tovar v hodnote takmer 17 900 eur, a to predovšetkým drevený nábytok a časti pre automobily. Z Monaka sme dovážali najmä výrobky na ochranu kože, regulačné a bezpečnostné ventily a ďalšie produkty, hodnota ktorých bola vyše 24 000 eur. Rokovania o vzájomnej spolupráci vyvrcholili podpisovaním dohody o spolupráci, ktorú podpísal predseda hospodárskej komory Srbska Marko Čadeš a výkonný riaditeľ hospodárskeho výboru Monaka Guillaume Ross. Európska únia bude investovať okolo 9 miliárd eur v Srbsku, Kosove, Albánsku, Bosne a Hercegovine, Čiernej hore a Severno-Macedónsku. Finančná pomoc na obdobie rokov 2021 až 2027 je určená najmä na rozvoj cestných, železničných a internetových sietí a obnoviteľných zdrojov energií spomínaných krajín. Ich hospodárska integrácia zároveň umožní modernizáciu hospodárstva v regióne, prizvukoval európsky komisár pre rozšírenie Oliver Varchey v ústretí zajtrajšej návšteve v Belehrade. Počas nej predstaví nový ekonomicko-investičný plán Únie a očakáva, že krajiny podporia jeho realizáciu. Očkovanie proti sezónnej chrípke začalo vo všetkých ambulanciách Domu zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj od 1. októbra a právo na bezplatnú vakcínu majú rizikové skupiny pacientov, osoby staršie ako 65 rokov a deti do 3 rokov. Dr. Duško Koldžič pre RTV Stará Pazova vyhlásil, že záujem je zatiaľ dosť veľký. Do nášho prostredia bolo v prvom kole distribúcie dodaných 2500 dávok vakcín a ak bude potrebné, Inštitút Torlak zabezpečí ďalšie. Všetci, ktorí majú záujem o očkovanie, musia sa najprv ohlásiť u svojho praktického lekára. Situácia ohľadom koronavírusu je v našej obci dobrá, všetky tri COVID ambulancie sú naďalej otvorené a stav je stabilný. Súd s väčšinovým vlastníkom staropazovského poľnohospodárskeho gazdovstva Jovanica pred Dragom Koluviom a ďalšími 9 obvinenými, ktorí na gazdovstve nelegálne pestovali marihuanu, čo skoro začne na špeciálnom súde v Belehrade. Na viacdennom prípravnom konaní, ktoré bolo pre verejnosť uzatvorené, prokuratúra pre organizovaný zločin a obhajcovia obžalovaných predložili svoje dôkazné návrhy a obvinení sa krátko vyjadrili o svojej vine, pričom popierali obvinenia. Na pojednávanie, ktoré bude prístupné aj verejnosti, budú môcť detailne predniesť svoju obhajobu. Okrem Predraga Koluviu obvinení sú aj Sergej Mrďa, Vladan Živojinovič, Branislav Milevič, Zdravko Miloševič, Stevan Cholič, Vule Bojovič, Petar Živanovič, Petar Chrycaj a Boban Jovanovič. Všetci sú od novembra minulého roka, kedy boli zatknutí za mrežami. Počas vyšetrovania boli zatknutí ďalší 7 muži v tomto prípade, ktorí sú vyšetrovaní na slobode a je medzi nimi aj 5 príslušníkov polície a bezpečnostno-informačnej agentúry. Dvaja obvinení sú na úteku. Pripomíname, že na gazdovstve Jovanica v blízkosti Starej Pazovy polícia v lani v novembri našla ilegálne laboratórium na pestovanie marihuany v umelých podmienkach, kde bolo takmer 650 kg suchej marihuany, vyše 65,5 tisíc čerstvých bylín, ktoré vážili takmer 4 tony. Už 13 rokov sa v Starej Pazove na evanjelickej fare dvakrát ročne organizuje humanitárny second hand bazar, ktorý pripravujú členky oltárneho krúžku žien Tabita. Tohtoročný jesenný bazár je práve aktuálny. Predtým, než sa dvere second-hand bazára otvorili pre verejnosť, prebiehala najprv zbierka odevov a ďalších vecí, ktorá trvala 2 týždne. Zaujímalo nás, ako na túto výzvu reagovalo okolie. Mimoriadne sme spokojní, až nad mieru spokojní, asi preto, že jarný nebol. Preto teraz v jeseni priniesli hodne toho, takže sme z minulých bazárov ani nevykladali, máme to v sklade našom, takže sme len niečo dodali, ináč dodávame väčšiu časť aj z minulých a teraz sme všetko, je
nové teraz prinesené. Bazár je otvorený ešte vo štvrtok 8. októbra od 9. do 19. hodiny a v piatok 9. októbra od 14. do 19. Nakupujúci si popozerajú bohatú ponuku tovaru, porozprávajú sa a málo kto odíde s prázdnymi rukami. Navieky kúpim, makar aj mám, ale chcem troška nech sa podporí za tie chudobné deti, alebo kde sa to dáva. Aké veci ste si už kúpili? Kúpila baže blúzku, kúpila som si rieklu, kúpila som si raz aj voľakú koženú jakňu. Aj tak nájde sa pekne. Najpestrejší výber je na bazáre začiatkom týždňa, no aj ku koncu si tu mnohí môžu nájsť niečo pekné pre seba. V ponuke sú napríklad sukne, trička s krátkym aj dlhým rukávom, blúzky, džínsy, vesty, košele, kabáty, a to v rôznych veľkostiach od S po XXL. Ceny sú zväčša okolo 100 až 200 dinárov. Tento bazár je humanitárneho charakteru a výťažok použijú členky Tabity vždy na nejakú správnu dobrú vec, aby niekomu nezištne pomohli. Srbiagaz oznamuje užívateľom plynu, že kvôli plánovaným prácam na plynovode bude dočasne odstavený prívod plynu vo štvrtok 8. októbra od 11. do 18. hodiny a platí to pre starú aj novú Pazovu. Gazferomont informuje, že sa tak stane z dôvodu pripájania vybavenia na telemetriu. Ženská volejbalová kadetská reprezentácia Srbska bude hrať po 8 krát v histórii v polofinále majstrovstiev Európy, ktoré sa konajú v Čiernej hore. Kadetky Srbska budú hrať proti Turecku vo štvrtok o 16:30 a priamy prenos bude vysielaný na TV Sport Klub 2. Kadetky sprevádza stratég jednoty Jovo Cákovič a v zostave tímu sú aj dve volejbalistky jednoty Iva Šučurovičová a Ivona Lazovičová a tiež Una Vajagičová z Omladinca z Nových Bánoviec. Srbská reprezentácia v tejto súťaži doteraz trikrát vyhrala a raz prehrala, a to s Ruskom. Vo štvrtok polooblačno malo by byť sucho, len s krátkymi slnečnými intervalmi, počas dňa prevažne viac oblakov. Denné teploty od 9 do 18 stupňov a mierny vietor pocítime zo severozápadu. Na záver si pripomenieme, kto sú meninoví oslávenci. Dnes je to Eliška a Ela, zajtra Eugénia a Una. Všetko najlepšie, dámy. Dnešné správy končia, želáme ešte príjemný deň.